Kamilka je veselé a šťastné dieťa. Neuvedomuje si svoje ochorenie a je jednoduchá, impulzívna a úprimná. No, ak si k nej nájdete cestu, tak sa odmení vlastne pekným úsmevom. Začiatok prišiel, keď mala Kamilka približne 3,5 mesiaca. Dostala Kamilka svoj prvý epileptický záchvat, ktorý trval približne 35 minút. Nevideli sme, čo máme robiť. Bol Kamilke potvrdený Dravetovej syndrom na základe genetického testovania. Po stanovení diagnózy, keď sme sa vlastne dozvedeli, že čo našej dcere je, tak vlastne bola to taká veľká zmena v našom živote a vlastne mali sme aj obavy o tom, že vlastne čo nás čaká ďalej v budúcnosti, vlastne čo prinesie vlastne ďalšie roky s tým ochorením, keďže tie informácie, ktoré sme mali, boli len také útržkovité. Vysporiadať sa s ochorením je náročné. Museli sme sa naučiť, ako Kamilke zastaviť epileptický záchvat, ako podať prvú pomoc a ako ju ochrániť. No tým, že nás nikto na taký život nepripravil, Kamilka sa vyvíjala zo začiatku ako normálne dieťa, keďže sa tak aj narodila. Ale s odstupom času prichádzali záchvaty a Kamilka nám upadala nielen mentálne, ale aj fyzicky. Jedno z najťažších období bolo pre nás obdobie, kedy prišla fotosenzitivita. Je to citlivosť na svetlo a vzory. Práve v tomto období, kedy vlastne Kamilka teda zažívala veľké množstvo záchvatov, sme si všimli, že ten jej telesný a mentálny progres jednoducho veľmi rýchlo napreduje a tie rozdiely medzi rovesníkmi sa strašne prehlbujú. Tak Kamilka má najradšej asi zo všetkého hudbu, detské pesničky, videá, ktoré pozerá vlastne cez svoj tablet a z ktorých sa aj učí farby, čísla a spoznáva nové zvieratá. Kamilka má veľmi rada zvieratá. Často s ňou chodíme do zoo, kde pozoruje, kde si ich môže dotýkať. Najobľúbenejšou časťou dňa Kamilky je, predpokladám, navštevovanie centra, kde sa jej venuje množstvo ľudí. To má veľmi rada, keď má pri sebe animátora alebo osobu, ktorá sa s ňou hrá, ktorá ju učí nové veci, ktorá s ňou cvičí. Takisto aj doma má veľmi rada napríklad v lete pobyt v záhrade. Do zahraničia máme obavy cestovať. Voľný čas väčšinou netrávime všetci spolu, pretože Kamilka potrebuje starostlivosť a vykonávať nejaké činnosti, napríklad ako turistiku, v našom prípade nie je možné. Často si rozdeľujeme činnosť. Buď som ja s Kamilkou, alebo aj manžel s Kamilkou. Väčšinou náš najlepší priestor je tento gauč, kde sa večer všetci stretneme, kde sa smejeme, kde si spievame a takto relaxujeme. Kamilka v pravom slova zmysle nemá takých kamarátov, rovesníkov. Keď vyjde von, tak veľmi rada pozoruje deti. Pozoruje ich pri činnostiach, ako je bicyklovanie, odrážanie. Musím povedať, že výzvou je pre nás akýkoľvek odchod z rodinného domu, z nášho prostredia. Či je to návšteva reštaurácie, alebo je to návšteva už len rodiny, lebo nevieme predvídať jej správanie a náladu, akú má a čo ju môže vyrušiť. Manažovanie výziev je náročná záležitosť, pretože musíte pripraviť všetko, čo je potrebné pre Kamilku. Musíte pripraviť kočiar, presun, záchranné lieky, jedlo, nachystať celú rodinu, obzrieť si priestor, do ktorého ideme, aby sme neboli prekvapení, zistiť, či je to bezbariérová záležitosť. Kamilka potrebuje neustály dohľad počas dňa, či už cez deň alebo v noci. Na základe našich skúseností sme vlastne s manželkou založili občianske združenie Dravetka, ktoré okrem iných vecí slúži aj na získavanie finančných prostriedkov jednak na podporu našej dcery
ale aj vlastne iných pacientov s Dravetovým syndromom. Tie prvé okamihy potom, ako sme zistili, čo našemu dieťaťu vlastne boli veľmi ťažké. Bolo to obdobie jednoducho bezsenných nocí, kedy sme vlastne tapali v nejakých pochybnostiach, čo bude ďalej. Ale postupom času vlastne človek aj vlastne s príchodom informácií nových metód liečby jednoducho trošku nadobudne nejaký iný rozmer to jeho myslenia. Dúfame, že sa bude vedieť v budúcnosti o seba sama postarať. Ale v prípade, že by to nebolo možné, musíme zabezpečiť a nájsť niekoho, kto by sa o ňu vedel postarať. Možno to bude naša dcéra, možno to bude nejaký opatrovateľ, ošetrovateľ, nevieme. Možno toto je asi tá najväčšia výzva, ktorá nás čaká v budúcnosti. Dôležité je byť spolu.